No, takže holuby žerú, takto si myslí, že nebudú žrať, ale žerú dobre. Keď zožerú, ešte im dosypem. Hej, keď zožerú, potom umyjeme napájačky a zase dáme do nich vodu. No, aha. Ak dobre žerú, ide sa pretrhnúť, ako keby v živote nežrali. No aj môjmu kamarátovi Lacovi ukážeme, počkaj, kde sú tornálske holuby. Tak, tu je ďalej. Tu Lacko, táto strana je vaša. No ale vidíš, že to chováme riadne. Ešte sme na poľskej strane. No, ale žere to všetko. No, jedna strana. Druhá, tu máme krmivo, ktorým sa to chová. Hej. Ja to tu všade to ešte žere, kde budú ešte chcieť, ešte im dodám. Tak sa žerú riadne, ale žerú dobre. Tuto natoč aj Lacovi, aby aj v Tornáli videli, že sa o tom my staráme. Naložili, tak sa prekrmiť, aha. A teraz ich nachováme rovno 6 hodín, potom to napojíme a ideme ďalej. A ráno im dáme už len vodu, už žrať nebudú, aby neboli ťažké. No, tu sme na poľskej strane, Burger King, to je, no, kde sme to v Dobroclavi? Hej, Dobroclavi ešte taký 50 kilometrov. Ktoré sú Lacové?